Dobrý deň, volám sa William Kuruc. K pomoci druhým ľuďom som sa dostal cestou vlastného sebaliečenia. Pracoval som 15 rokov v biznise. Práca obsahovala veľké množstvo stresu, mal som aj zdravotné problémy a hľadal som spôsob, ako s nimi naložiť. To ma doviedlo k východným tradíciám. Strávil som pol roka v zenovom kláštore meditáciami. Naučilo ma to viac počúvať seba a následne som strávil pol roka v Číne v lektorskom výcviku systému liečenia Jineng Qigong, ktorý prepája telo, dušu a myseľ. A naučil som sa vnímať tieto zložky ako celok a ako sa navzájom ovplyvňujú. Psychoterapii sa venujem od roku 2011, kedy som nastúpil do výcviku. V roku 2016 som absolvoval sebaskúsenostnú časť psychodynamického výcviku a v súčasnosti si dokončujem supervíznu a teoretickú časť výcviku a pracujem s klientmi. Pracujem individuálne a zameriavam sa na dospelých klientov. Väčšinou sa na mňa obracajú s problémami vo vzťahoch, partnerských alebo rodinných, ale trápia ich aj otázky zmyslu života alebo pochybnosti o vlastnej identite. Väčšinou s klientom začíname snahou porozumieť jeho súčasnej životnej situácii a ako ju prežíva. Niekedy, keď sú veci pomenované jasne, riešenie sa začína vynárať. Nie všetky problémy vyžadujú psychoterapiu. Niekedy stačí nájsť riešenie na praktickej rovine. Často však problémy na praktickej rovine riešenie nemajú a vtedy je potrebné ísť hlbšie, pozrieť sa na to, čo človek prežíva, snažiť sa tomu porozumieť a spoločne nájsť cestu. Považujem za dôležité načúvať svojmu telu. Nemusí to byť vždy šport, aj keď pohyb môže prospieť. Sám rád tancujem, hrám fotbal a chodím do prírody. V terapii je môjim cieľom vytvoriť klientovi bezpečné prostredie, kde nie je súdený, kde môže otvoriť všetky svoje problémy a otázky a kde môžeme nájsť spoločné riešenie. Na zmenu nie je potrebné byť pripravený, stačí chcieť urobiť prvý krok. Veľké zmeny začínajú malými krokmi. Ak vás môj prístup oslovuje, dohodnite si so mnou stretnutie cez HDP a uvidíte, či vám vyhovuje. Budem sa na vás tešiť.